Vieš, čo je na rybách úplne fascinujúce? Že oni nie sú len obyčajné znamenie, ryby sú ako staré duše. Pôsobia, ako by tu už boli dávno pred nami a všetko už raz zažili. Ak máš vo svojom živote rybu, vieš, že pri nej sa cítiš v bezpečí. Oni totiž počúvajú inak než ostatní. Nepočúvajú len ušami, ale celým srdcom. Keď sa im vyrozprávaš, necítiš sa, že ťa niekto súdi. Cítiš, že ťa chápu. A to je obrovská vzácnosť. Ryby majú prirodzenú schopnosť vcítiť sa do druhých. Niekedy až tak, že ťa pochopia lepšie, než sa chápeš ty sám. A presne preto k ním ľudia prirodzene gravitujú. Sú ako taký prístav, vždy tam, keď potrebuješ zakotviť. Ďalšia vec, ich fantázia. Ryby žijú vo svete, ktorý si sami tvoria. Často sú umelecké, tvorivé, inšpirujú iných. Či už maľujú, spievajú, píšu, alebo len snívajú. Vždy v sebe nesú kúsok mágie, ktorý robí život krajším. A v láske ryby milujú naplno. Nie je to o povrchnosti, ale o hĺbke. Keď si získaš ich srdce, dostaneš lásku, ktorá je čistá, úprimná a obetavá. Možno občas až príliš, ale práve to robí rybám ich krásu. Ryby sú jednoducho duše, ktoré tu prišli prinášať empatiu, lásku a pokoj. Keď máš pri sebe rybu, máš niekoho, kto ťa podrží, inšpiruje a nikdy nenechá len tak. Si ryba? Sedí na teba táto stránka? Alebo poznáš niekoho, kto je typická ryba? Napíš mi to do komentárov. A ak chceš spoznať aj svoje dobré stránky podľa znamenia, sprav si vlastný horoskop na alfahoroskop.sk.